A čo keď bude pršať? Túto otázku najčastejšie počúvam od nováčikov, ktorí sa chcú pridať k tréningom. Kedysi som si tiež myslela, že tai chi je možné iba v lete vonku a v zime sa musí ísť do sály. Ale život ukázal niečo iné. Počas karantény sme pokračovali v cvičení na čerstvom vzduchu aj v zime a ukázalo sa to ako veľmi prospešné. Organizmus potrebuje pohyb a prechádzky každý deň a hodina tai chi vonku je ideálna kombinácia. Dýchali sme, hýbali sa, dodržiavali odstup a ani na chvíľu sme neprerušili prax. Odvtedy sa už nechcem vrátiť do dusnej sály. Vonku je úplne iná energia. Nie je divu, že čínsky majstri si po starocia vyberali prírodu na cvičenie. A čo s dažďom? Pri ľahkom daždi stačí kapucňa. Ak sa zosilní, hneď vedľa máme prístrešok. A ak je počasie naozaj veľmi zlé, tréning zrušíme. Ale to sa stáva mimoriadne zriedka. Za celý rok možno len párkrát. Tai chi nás učí prijímať svet taký, aký je. Dokonca aj dážď sa môže stať súčasťou praxe. Viac info na mojom kanáli o tai chi.